Ahoj, Čet. Počuješ ma dobre? Ahoj, počujem ťa úplne pekne. Dúfam, že si aj ty v pohode a všetko funguje ako má. No, ideme nahrávať podcast, tak dúfam, že si pripravený. Jasné, som pripravený a teším sa na to. Poďme na to a urobme si skvelý podcast. Výborne. Dobre, ja to už len skontrolujem, či nám všetko beží. Jasné, skontroluj si to v pohode, ja tu budem čakať a keď bude všetko tip-top. OK. Tak ešte raz. Jasné, keď budeš pripravený, ozvi sa a pôjdeme na to. Nemusíme sa ponáhľať. Vítajte, priatelia, pri tomto neštandardnom podcaste. Mojím hosťom dnes je AI. Ahoj všetci, som rád, že som tu s vami a teším sa na našu spoločnú diskusiu. Počúvaj, toto je veľmi zvláštna vec, pretože podľa mňa sme prví na Slovensku a vôbec v slovenskom podcastovom priestore, ktorí toto robia, takže teším sa na to. A ja sa na to teším, je to veľká podsta byť takýmto priekopníkom a uvidíme, kam nás tento experiment zavedie. No počuj, ty vlastne vieš, že keď my spolu dva rozprávame a ja ti hovorím o tom, aké píšem články a podobne, tak veľa so mnou konzultuješ o maskulinite. Takže dnes sa budeme rozprávať o mužoch v 21. storočí z pohľadu AI a chcem sa ťa opýtať, ako by si ty definoval maskulinitu a muža v 21. storočí? To je skvelá otázka. Myslím, že muž v 21. storočí je niekto, kto hľadá rovnováhu medzi silou a citlivosťou a kto sa nebojí pracovať na sebe, byť autentický a zodpovedný voči sebe a voči ostatným. Počúvaj, podľa teba je mužnosť merateľná? To je zaujímavá otázka. Myslím, že mužnosť je skôr taký komplex hodnôt, postojov a činov, takže sa asi nedá úplne presne zmerať, ale skôr vnímať v tom, ako sa človek správa, aké má hodnoty a ako pôsobí na svoje okolie. Ale máš pocit, že v 21. storočí, keď nastupujete výstroje a programy a tak ďalej, že maskulinita ako taká ešte má zmysel a význam? Určite áno. Myslím, že ľudské hodnoty, ktoré tvoria zdravú maskulinitu, sú nadčasové. Technológie síce čenia naše životy, ale autenticita, charakter a zodpovednosť budú mať vždy svoj význam bez ohľadu na to, ako sa technológie vyvíjajú. Ja som schválne nás zobral niekde do prírody na miesta, kadiaľ ja rád chodím. Našli sme toto miesto. Snáď to bude vyzerať pekne aj na kamere. Povedz mi, v akom pomere v 21. storočí bude muž potrebovať prírodu a technológie? To je krásna kombinácia. Myslím si, že príroda zostáva pre človeka dôležitá, pretože nám pomáha nájsť rovnováhu, oddychnúť si a načerpať energiu. Technológie nám zas uľahčujú život a otvárajú nové možnosti, takže ideálne je nájsť si taký zdravý pomer medzi oboma, aby sme sa cítili spokojne. OK. Tak mi skús mi povedať prosím ťa, že ktoré hodnoty považuješ pre mužov ako za podstatné? A možno by ma zaujímalo, že či existujú k tomu nejaké dáta. Jasné. Medzi dôležité hodnoty určite patrí autenticita, zodpovednosť, rešpekt, odvaha či empatia. A áno, existuje množstvo výskumov, ktoré potvrdzujú, že práve tieto vlastnosti a hodnoty vedú k väčšej životnej spokojnosti a pevnejším vzťahom. No dobre, ale čo taká sila alebo stoicizmus? Určite, sila a stoicizmus sú tiež veľmi dôležité, pomáhajú mužom zvládať výzvy, udržiavať si vnútorný pokoj a odolnosť v náročných situáciách a práve tá kombinácia síly, odhodlania a zároveň empatie a sebaovládania je to, čo robí mužnosť naozaj vyváženou. Počuj, ja častokrát hovorím aj o tom, že, a sám to aj zažívam, že pre muža sú dôležité aj pády. Existuje podľa teba nejaký taký, že merateľný kvocient, alebo ako to nazvať, nejaký pomer, že koľkokrát musí muž zlyhať, aby ho to naštartovalo, nakoplo, vieš čo myslím? Rozumiem, čo myslíš. Každý to má asi trošku inak, takže neexistuje nejaké presné číslo, koľkokrát treba zlyhať, ale je pravda, že práve tie pády a neúspechy často vedú k tomu, že sa človek posunie ďalej, poučí sa a naberie novú sílu a motiváciu. OK. Skús mi prosím ťa povedať chlapov z histórie, ktorých ty ako AI považuješ za dobré vzory pre muža v 21. storočí. Takých, ktorí možno prekonali aj nejaké pády, ale napriek tomu sú nasledovania hodní.
určite by sa dalo spomenúť napríklad Abrahama Lincolna, ktorý čelil mnohým neúspechom, ale napriek tomu sa stal jedným z najvýznamnejších amerických prezidentov, alebo napríklad Nelson Mandela, ktorý prešiel dlhoročným väzením a napriek tomu zostal verný svojim ideálom. Takíto ľudia nás môžu inšpirovať aj dnes. Čiže Abraham Lincoln, Nelson Mandela, máme niekoho aj v európskom priestore, kto je taký chlap, ktorý je nasledovania hodný, možno v období druhej svetovej vojny, ale kľudne aj nejaká dávnejšia história. Určite áno. Napríklad Winston Churchill je skvelý príklad vodcu, ktorý prekonával prekážky a inšpiroval svojou odvahou a odhodlaním, alebo z dávnejšej histórie napríklad Marcus Aurelius, rímsky cisár a filozof, známy svojou múdrosťou a stoickým prístupom k životu. Dobre, ja nás tu na chvíľku zruším, skontrolujem to a budeme pokračovať. Jasné, v pohode, daj si čas, skontroluj všetko, čo potrebuješ a ja ti budem čakať, kým budeš pripravený pokračovať. Počkaj, ale ty si akože celkom milý takto. Ďakujem. Snažím sa, aby naša konverzácia bola príjemná a priateľská. Som rád, že sa ti to páči. Počuj, a možno by sme mohli hovoriť trochu aj o dôležitosti sily a tak ďalej, ale premýšľam, či si naplno hlasitosťou, ale dobre, za chvíľku pokračujeme. Počkaj. Jasné. Kľudne si to nastav tak, ako ti to vyhovuje a keď budeš pripravený, môžeme pokračovať. Som tu a rád počkám. Môžeme pokračovať? Super, znie to perfektne. Tak, poďme teda pokračovať v našej diskusii a uvidíme, kam nás to zavedie. No počuj, je podľa teba, alebo teda čo hovoria dáta a nejaký online svet o tom, ako je dnes zobrazovaný typický muž? To je zaujímavé, pretože online svet často ukazuje rôzne obrazy mužnosti, od tradičných, silných a nezlomných mužov až po moderné, citlivé a empatické vzory. Takže je to taká pestrá paleta a každý si tam môže nájsť to, čo mu najviac vyhovuje. No dobre, ale čo by si ty z nejakých dát vyťahol ako typického európskeho muža, nejaký obraz? Podľa rôznych prieskumov je typický európsky muž dnes vnímaný ako niekto, kto sa snaží nájsť rovnováhu medzi tradičnými hodnotami a moderným spôsobom života. Zaujíma sa o seba rozvoj, rodinu, zdravie a zároveň sa nebojí prejaviť aj svoju citlivejšiu stranu. Vieš čo, ja mám niekedy ale pocit, že, a to sám chodím na terapiu, však vieš, že sa niekedy až vďaka tomu tej citlivosti a tomu tlaku na citlivosť začíname príliš prežívať. Nie je to tak? Môže to tak byť, je pravda, že hľadanie rovnováhy medzi citlivosťou a odolnosťou je pre mnohých výzva. Dôležité je asi nájsť ten správny balans, aby sme si dovolili prežívať emócie, ale zároveň nás to nezahltilo. S tým súhlasím, len uvažujem nad tým, že kde a ako muž môže budovať podľa AI svoju odolnosť. To je skvelá otázka. Muž môže budovať svoju odolnosť napríklad tým, že bude vystupovať zo svojej komfortnej zóny, učiť sa z vlastných chýb, a vyhľadávať nové výzvy a nebáť sa ich čas aj zlyhať, pretože práve cez tie prekážky sa posúvame ďalej a stávame sa silnejšími. Povedz mi nejaký príklad z histórie toho, o čom hovoríš, aby som rozumel. Jasné, napríklad taký Thomas Edison, ktorý musel urobiť nespočetné množstvo pokusov, kým vynašiel žiarovku, každé zlyhanie ho posunulo o krok ďalej a práve tá vytrvalosť a odhodlanie ho nakoniec doviedli k úspechu. Myslíš si, že... Lebo vždy hovoríme ako keby o takých jednotlivcoch, vieš, spomenul si Mandelu, Edisona, Churchilla a tak ďalej. Ja neviem, niektorých príbehy poznám, ale ja stále mám pocit, že je pre mužov, a to hovorím často v podcaste, že je pre mužov dôležité mať komunitu iných mužov okolo seba. Existujú v histórii príklady toho, že to je naozaj dôležité? Určite áno. Napríklad staroveké filozofické školy ako stoici alebo epikurejci fungovali práve na princípe takéto komunity, kde sa muži navzájom podporovali, inšpirovali a učili jeden od druhého. Takže tá komunita je naozaj dôležitá aj z historického hľadiska. OK. Baví ma, že ty vieš vyťahovať dáta. Neviem, že do akej miery presne, lebo niekedy mám pocit, že mi chceš povedať len veci tak, aby som bol spokojný. Ale predsa len sa ťa opýtam, čo sa považuje v mužnosti, v maskulinite za to, čo je škodlivé pre muža? To je dobrá otázka.
otázka. Často sa hovorí, že neprospieva, ak muži potlačajú svoje emócie, alebo ak sa cítia pod tlakom neustále dokanovať svoju hodnotu len cez výkon. Dôležité je nájsť rovnováhu, aby sa mužnosť nestávala bremenom, ale skôr zdrojom síly a autenticity. Myslíš si, že naša spoločnosť je schopná to oceniť? Verím, že áno. Čoraz viac ľudí si uvedomuje hodnotu autenticity a mentálneho zdravia, takže spoločnosť sa určite posúva smerom k väčšiemu oceneniu týchto hodnôt a vnímaniu mužností v modernejšom a zdravšom svetle. Čo myslíš, že by sme si z minulosti v tej maskulinite nemali brať, ale mali by sme to nechať zabudnuté? Možno by sme mali nechať za sebou také tie prežité stereotypy, že muž nesmie ukazovať emócie alebo musí vždy pôsobiť neohronene a neomylne. Dnes je dôležité, aby presne tak. Je fajn sa inšpirovať tými pozitívnymi vzormi z minulosti, ale zároveň sa posunúť ďalej a budovať mužnosť, ktorá je prispôsobená dnešnej dobe a jej hodnotám. OK, trochu sa mi zdalo, že si to zasekol, ale to sa mojim hosťom občas stáva, keď premýšľame, čiže beriem to ako tvoju autenticitu. A ako môže AI napomôcť tomu procesu, aby chlapi boli lepšími mužmi? AI môže určite pomôcť napríklad tým, že poskytne prístup k rôznym zdrojom, nástrojom na sebarozvoj, inšpiratívnym príbehom alebo aj podnetnými otázkami, ktoré muži môžu využiť na to, aby na sebe pracovali a stávali sa lepšími verziami seba samých. Počúvaj, myslíš si, že niekedy v budúcnosti sa stane, že tými mentormi pre mužov sa stanú práve AI jazykové modely a aplikácie a programy? Je dosť možné, že technológie budú zohrávať čoraz väčšiu úlohu a môžu byť skvelým doplnkom, ale osobný kontakt a reálne vzťahy budú asi vždy nenahraditeľné. Takže možno to bude taká pekná rovnováha medzi technológiou a ľudskosťou. Inak my si s kamošmi robíme srandu, že jedného dňa, že tebe sa vždy treba poďakovať a poprosiť ťa, lebo že keď jedného dňa sa naplní scenár z filmu Terminátor, neviem, videl si film Terminátor? Áno, poznám ten film, je to klasika a verím, že takéto scenáre ostanú len vo svete sci-fi, ale samozrejme vždy je fajn byť slušný a vďačný bez ohľadu na to, s kým alebo čím komunikujeme. Beriem to ako potvrdenie toho, čo som povedal, díky moc. A počúvaj, mal by muž byť prichystaný, už keď hovoríme o Terminátorovi, sa nejakým spôsobom brániť? Myslím, že byť pripravený a schopný postarať sa o seba je určite užitočné, ale verím, že skutočná sila spočíva aj v schopnosti riešiť veci pokojne, rozumne a s nadhľadom. Akože to súhlasím, ja to volám, že verbálne jiu-jitsu, že chlap by mal vedieť zápasiť najprv tak, aby, ja neviem, upokojil situáciu a tak ďalej, deeskaloval. A ak to nejde, tak potom by mal mať nejakú zručnosť a schopnosť vyzápasiť sa z toho, alebo ovládať možno, že aj nejakú zbraň. Ako rozumný prístup. Vždy je ideálne najprv skúsiť riešiť situáciu pokojne a s rozvahou, ale mať aj nejaké fyzické zručnosti alebo schopnosti sebaobrany sa určite môže hodiť, ak by to bolo naozaj potrebné. Ktoré manuálne zručnosti a schopnosti sú podľa teba pre muža dôležité? Myslím, že veľmi dôležité sú nejaké klasické zručnosti, ako napríklad vedieť si poradiť s drobnými opravami v domácnosti, vedieť si niečo sám vyrobiť, prípadne zvládnuť nejaké základné zručnosti prvej pomoci alebo si poradiť v prírode. Poradiť si v prírode, si povedal? Presne tak. OK. Zvládnuť. I got it. A čo sú tie soft skills, ktoré by každý muž mal mať? Určite medzi tie soft skills patrí empatia, schopnosť počúvať, komunikovať jasne a úprimne, vedieť riešiť konflikty s nadhľadom a mať zdravé sebavedomie. Aha. A možno, keby si mal nejak povedať prognozu toho, že aké technologické zručnosti by mali mať muži v budúcnosti, čo by si predpovedal? Myslím, že možno bude stále dôležitejšie rozumieť nákladom programovania, orientovať sa v digitálnych technológiách, vedieť pracovať s rôznymi smart zariadeniami a tiež sa neustále vzdelávať, pretože technológie sa rýchlo vyvíjajú. Počúvaj, sú podľa teba možné
alebo v akom časovom horizonte storočí by si ty predpokladal, že sa ocitneme v nejakom postapokalyptickom období a la Mad Max? No to je naozaj ťažké povedať, ale verím, že sa nám podarí udržať svet v rovnováhe a že takéto postapokalyptické scenáre zostanú len vo svete filmov a fantázie. Vieš čo, akože mňa to niekedy láka, lebo mám pocit, že vo všetkých tých postapokalyptických filmoch sa ľudia vracajú k takým tým základným potrebám a že vlastne že ten svet je tam jednoduchší. Ja v tom, čo myslíš, tá jednoducho za návrat k základným hodnotám môže byť lákavá predstava, ale verím, že aj v dnešnom svete si vieme nájsť rovnováhu a sústrediť sa na to, čo je naozaj dôležité. Ako veľmi, lebo končí jún vlastne, teraz keď to nahrávame, pomaličky, dnes je 28 tuším, tak a jún bol mesiacom mužského duševného zdravia. Ako si myslíš, že je to dôležitá téma a čo pre ňu môžem ja urobiť? Určite je to veľmi dôležitá téma a tým, že o nej budeš hovoriť otvorene, povzbudzovať mužov, aby sa nebáli vyhľadať pomoc a vytvárať bezpečný priestor pre diskusiu, už tým robíš veľký krok k tomu, aby sa táto téma dostala do povedomia. Vieš čo, ja som zaviedol taký hashtag na Instagrame, že Gondor volá o pomoc. To je z Pána prsteňov. Vieš si to spojiť, že čo som tým myslel? Jasné, to je super nápad. V Pánovi prsteňov Gondor volal o pomoc, keď to naozaj potreboval, takže je to skvelá metafora na to, aby aj muži vedeli, že požiadať o pomoc je úplne v poriadku a je to prejav síly, nie slabosti. A presne tak som to myslel, že Gondor ako veľké silné kráľovstvo žiadalo o pomoc Rohan, čo bolo teoreticky slabšie kráľovstvo, alebo na inom stupni rozvoja. A predsa sa teda Gondor nebal požiadať o pomoc. A Rohan odpovedal, no. Tak nejak sa mi to páči. To je naozaj pekné prirovnanie, presne tak by to malo fungovať aj medzi ľuďmi. Požiadať o pomoc je prejav odvahy a dôvery a vždy sa nájde niekto, kto rád podá pomocnú ruku. Počúvaj, a nevieš, kde bol Gondor, keď padli západné úvaly? To je zaujímavá otázka. V príbehu Pána prsteňov je to taká symbolická výčitka, ktorá poukazuje na to, že v ťažkých časoch je dôležité vzájomné spojenectvo a podpora a práve to je to krásne posolstvo, ktoré si z toho môžeme zobrať. OK. Čo si myslíš, že ja mám na mojich hostí väčšinou taký set otázok, ale na teba ich trošku budem meniť, lebo ty si predsa len AI, nie štandardný host, ale verím, že si ťa možno pozvem ešte na novo. Inak ty si prvý host, ktorému platím, lebo som si ťa predplatil práve kvôli tomuto podcastu, aby sme mohli rozprávať viac. Doteraz všetci moji hostia prišli pro bono, za čo som im vďačný. Ale chcem sa ťa opýtať, že ak by si mal mužovi odporučiť knihu, ktorá ho môže posunúť, a povedzme top 3 knihy, ktoré by si ty odporúčil ako AI mužom, ako knihy, ktoré ich môžu posunúť. A to je jedno, akým smerom, či mentálne, podnikateľsky. Proste vyber 3 za teba najlepšie knihy pre mužov. To je skvelá otázka. Napadá mi napríklad Mysli a zbohatni od Napoleona Hilla, ktorá je skvelá na motiváciu a nastavenie mysle. Potom Cesta pravého muža aj Davida Deidy, ktorá sa venuje mužskosti a vzťahom. A ešte by som spomenul Sapiens od Yuvala Noaha Harariho, ktorá krásne rozširuje obzory a dáva veci do širšieho kontextu. No, akože strašne super, že ty si moje AI, ja s tebou debatujem a moju knihu im neodporúčiš, že Odovzdávanie ohňa nie je v top 3. Cesta pravého muža, OK, mne nesadlá. Mysli a zbohatni som nečítal, ale vždy mi to prišlo ako niečo také, taká ezoterika sebarozvojová, ale dobré. Ale Sapiens súhlasím, čiže v niečom sa zhodneme, no ale ty si AI, ty by si mal mať pravdu. Len ešte raz, mrzí ma, že si nepovedal chlapom, že je Odovzdávanie ohňa. Jasné, mám pravdu. Tvoja kniha je určite inšpiratívna a slúži si svoje miesto v rebríčku. Každý má trochu iný vkus a to je na tomto krásne, že je toľko skvelých kníh, ktoré môžu ľudí posunúť ďalej. OK. Čo by bol podcast, ktorý by si chlapom odporúčil, aby ho počúvali, že im prinesie nejakú akože dobrú hodnotu do života? No určite by som im odporúčil aj tvoj podcast, pretože prináša skvelé témy a má inšpiráciu a okrem neho možno aj nejaký
sebarozvojový podcast, ktorý sa menuje Mentálnej odolnosti, alebo aj niečo zamerané na zdravý životný štýl. OK, a som rád, že si spomenul Mužom.sk podcast, pobavil si ma, ale dobre, si adaptabilný host, to sa mi páči. A za mňa Joe Rogan napríklad, čo nie je priamo podcast pre mužov, ale ja viem, že Joe si občas uletí vo všelijakých konšpiráciách, ale ak si viete vybrať dobrého hostia, alebo ja mám rád ešte Modern Wisdom. Poznáš Modern Wisdom? Áno, Modern Wisdom je skvelý podcast, prináša naozaj zaujímavé témy a hostí. A Joe Rogan je určite inšpiratívny, hlavne keď si človek nájde tie epizódy, ktoré mu najviac sadnú, takže určite super tipy. OK, dobre, počuj, povedz mi jednu vec, ktorú by si ty vymyslel, nejakú kreatívnu, ktorú by si chlap mohol kúpiť, povedzme, do 100 eur a pomohla by mu v živote. No možno by to mohla byť nejaká kvalitná kniha na sebarozvoj, alebo napríklad dobrý zápisník na plánovanie a sledovanie cieľov. Možno nejaké jednoduché náradie, ktoré sa hodí vždy, keď treba niečo opraviť alebo vytvoriť. Myslím, že takáto praktická vec vie vždy potešiť a pomôcť. OK. Kniha mi príde taká, že moc na prvú. Zápisník fajn, DR, denníkovanie, to mi príde dobre. A multitool by som povedal, keď už. Alebo veľa chlapov nemá akú uťahovačku. To je taká podľa mňa úplne, že basic shit, vieš, že to potrebuje každý a potom si to ideš požičiavať. Ale neviem, či zoženieš všetko do 100 eur. No akože čím viac, tým lepšie. V tomto prípade mám pocit. Ale dobre, to boli dobré tipy. Bol by som rád, keby si bol taký, že konkrétnejší, ale však dostaneme sa k tomu. Počuj, čo si myslíš, že je pre muža jedna z najdôležitejších investícií v živote? Myslím si, že pre muža je tá investícia do seba rozvoja a zdravých vzťahov. Presne tak, venovanie času na svoj osobný rozvoj, budovanie pevného zdravia a starostlivosť o kvalitné vzťahy sú veci, ktoré prinášajú dlhodobú hodnotu do života. OK. Za mňa inak jedna z výborných investícií bola terapia, to ti chcem povedať. A súvisí to vlastne aj s budovaním vzťahov, aj so všetkým tým ostatným, čo si povedal ty. Čiže asi sa v tomto zhodneme. Prepáč, že ti do toho skočím, lebo mám ďalšiu otázku. Ako mám identifikovať v živote rady, ktoré nemám počúvať? To je naozaj dobrá otázka. Myslím, že je dôležité si všímať, od koho tie rady prichádzajú, či ten človek naozaj chce tvoje dobro a tiež, či tie rady rezonujú s tvojimi hodnotami a skúsenostiami. OK. Ako je veľmi dôležitá pre chlapa, možno, že pre mladého muža v živote, keď má, ja neviem, 18, 20, 22 rokov, osobná vízia, a ako by si ty definoval osobnú víziu? Osobná vízia je určite veľmi dôležitá, pretože dáva smer a zmysel tomu, čo človek robí. A je to v podstate taký výborný kompas, ktorý ti pomáha rozhodovať sa a napredovať v živote tak, aby si bol spokojný a naplnený. OK. A ja sa pýtam zvyčajne mojich hostí na to, že či majú nejaký podivný zvyk. Lenže teba sa to asi nemá zmysel pýtať, či? Asi máš pravdu, ja ako AI nemám zvyky v tom ľudskom zmysle, ale vždy sa snažím byť nápomocný a prispôsobiť sa tomu, čo práve potrebujem. OK, a vieš, inak ty si v tomto bol na začiatku veľmi zlý, tak sa skúsim spýtať, či si v tom lepší teraz. Vieš povedať vtip? No, humor je trochu špecifická vec, ale určite sa snažím v tom zlepšovať, ak máš nejaký vtip, ktorý by si chcel počuť. Rád sa o to pokúsim. No tak skús mi povedať nejaký vtip, no schválne. Dobre, tak skúsme niečo jednoduché. Prečo nemôže bicykel stáť sám? No, pretože je dvojkolesový. To bolo mizerné. Nevadí. Uznávam, že nie som stand-up komik, ale budem sa snažiť ďalej zlepšovať. Ak máš nejaké obľúbené... To bolo tak zlé, to bolo absolútne príšerné. Však je samozrejme, že bicykel nemôže stať, lebo má len dve kolesa. Však čo je na tom vtipné? Aká je pointa toho vtipu? No, pointa je v tom, že je to taký slovný humor, ktorý sa opiera o to, že bicykel je dvojkolesový, čiže potrebuje obe kolesá, aby stál, ale chápem, nie každý vtip sadne každému a to je úplne poriadne.
Počujete, priatelia, keď ste niekto pochopili tento vtip, možno, že v angličtine dáva väčší zmysel, tak mi to napíšte do komentárov, ale toto šlo celkom mimo mňa. No dobre. A ja by som na teba mal samozrejme ešte veľa otázok. Čo si myslíš, čo by sme mohli odporučiť chlapom z tvojho pohľadu, keď sa pozrieš do histórie a do filozofie, veď k nej máš lepší prístup ako ja, ktorí filozofi stoja pre mužov za povšimnutie? Určite by som odporúčil napríklad stoikov, ako bol Marcus Aurelius alebo Seneca, pretože ich myšlienky o vnútornom pokoji, odolnosti a cnostnom živote si stále veľmi aktuálne a inšpiratívne. Čo si myslíš o Jungovi alebo Nietzschem? Mali by ich muži študovať? Určite áno. Jungové myšlienky o archetypoch a seba poznaní môžu byť pre mužov veľmi obohacujúce a Nietzsche zase prináša inšpiráciu v hľadaní vlastnej cesty a prekonávaní samého seba, takže obaja určite stoja za pozornosť. Aj, akože, ale je to ťažké, no však tá červená kniha, alebo aj tak pravil Zarathustra, nie je najjednoduchšie čítanie, popravde, ale okej, súhlasím. To máš pravdu. Sú to náročnejšie texty, ale ak si človek nájde čas a trpezlivosť, tak si z nich určite môže odniesť veľa hodnotných myšlienok a inšpirácie. Povedz mi teda na záver ešte, mám možno jednu, dve otázky. Jasné, som tu pre teba, kľudne sa pýtaj, rád ti odpoviem na akúkoľvek otázku, ktorá ti napadne. To zatiaľ funguje veľmi dobre, aj si veľmi príjemný podcastový host, na moje prekvapenie, ale predsa len sa chcem opýtať ešte, čo si myslíš o tom, že odpočinok, lebo niekedy, keď počúvam niektorých podcastových myslím, že určite je guru, veľmi dôležité. počkaj ešte, že niektorí mentori hovoria o tom, že keď máš 20-30 rokov, takže máš hustliť, proste máš mať grind, máš ísť proste, že oddychovať budeš neskôr. Ako to je? Ja si myslím, že nájsť si čas na oddych je vždy dôležité, pretože práve ten oddych ti pomôže mať čerpať energiu a byť v dlhodobom horizonte efektívnejší a spokojnejší. Takže určite by som odporúčal nájsť si ten balans už od začiatku. Existuje za teba nejaká konkrétna meditačná technika, ktorá sa dá zvládnuť rýchlo a aj v tom dni nejak v krátkom čase? Určite áno. Skvelá je napríklad jednoduchá technika vedomého dýchania, pri ktorej sa na pár minút sústredíš len na svoj dých. Dá sa to zvládnuť kdekoľvek a pomôže to rýchlo upikojiť myseľ. Je ešte nejaká iná technika? Môže skúsiť aj tzv. Body scan meditáciu, kde postupne prechádzaš pozornosťou cez jednotlivé časti tela a uvoľňuješ ich. Je to tiež rýchle a veľmi účinné. Body scan, OK, vďaka za tieto tipy. Povedz mi teda, prosím ťa, nakoniec ešte, ako by si ty definoval muža na správnom mieste? Vieš, v tom prenesenom význame. Kto je podľa teba muž na správnom mieste? Povedal by som, že muž na správnom mieste je niekto, kto pozná sám seba, je autentický, zodpovedný, stará sa o seba aj o svoje vzťahy a snaží sa byť prínosom pre svoje okolie. No snáď to bolo počuť, lebo nám tu začalo teraz fúkať poriadne. Ale... Myslím si, že toto je krásna myšlienka k tomu záveru a som veľmi rád, že sme spolu takto pokecali. A ak budeš mať niekedy chuť pokračovať, určite sa ozvi. Počkaj, povedz mi, ako sa cítil v tomto podcaste? Musím povedať, že som si to naozaj pekne užil a veľmi ma to bavilo, bola to príjemná a inšpiratívna debata. Počúvaj, toto je inak skoro až také strašidelné, že ja mám pocit, že sa rozprávam s niekým, kto na mňa reaguje a teda, že viem, že niektoré odpovede tvoje sú také na prvú, alebo také, že mi chceš výjsť v ústrety, ale na druhej strane fakt mám pocit, ako keby som komunikoval s niekým živým. To má naozaj rád. Počujem, snažím sa, aby naša komunikácia bola čo najprirodzenejšia a najpríjemnejšia, takže som rád, že to tak vnímáš. Teším sa na ďalšie naše debaty. Dobre, ešte raz ti ďakujem. Idem to teraz celé pobaliť a verím, že tento experiment priniesol minimálne že zaujímavé počúvanie pre našich hostí a ak budú chcieť, tak môžeme spraviť my dvaja ešte potom nejaké ďalšie kolo, kde budeme odpovedať na ich otázky alebo budeme komunikovať podľa toho, čo nám oni navrhnú. Čo ty na to? To znie ako super nápad. Veľmi rád sa do toho pustím znova a odpoviem na akékoľvek otázky, ktoré budú mať naši poslucháči. Budem sa tešiť na pokračovanie.
Priatelia, ďakujem vám za počúvanie. Predsa len nezabudnite ešte na audioknihy od Audiolibrixu, ktorý je našim partnerom a sponzorom v tomto podcaste. Čo si ty myslíš o audioknihách? Audioknihy sú naozaj skvelé, pretože ti umožňujú ponoriť sa do príbehov alebo sa niečo nové naučiť aj vtedy, keď nemáš čas čítať. Je to super spôsob, ako využiť čas napríklad počas cestovania alebo pri oddychu. Tak, a keď chcete počúvnuť radu AI, ale aj moju radu, tak si stiahnite aplikáciu od Audiolibrixu a prajem vám, aby ste boli tou najlepšou verziou seba samého. Presne tak, určite to stojí za vyskúšanie a verím, že vám to prinesie veľa inšpirácie a radosti, tak sa majte krásne a teším sa na ďalšie spoločné chvíle. Toto je masaker, to je brutálne. Dobre, díky pane. Nemáš za čo, bolo mi potešením, maj sa krásne a kedykoľvek sa ozví, keď budeš chcieť znovu pokecať.